A my si teraz predstavíme novinku od Citroën C5 Aircross Plug-in Hybrid. Toto ma vždy dostane, jak sa to potichu posúva. Výborne to ide, sedí to. Toto zodpovedá aj také mojej povahe, toto autíčko. Kombinovaný pohon, benzínový motor, ale aj batéria. 225 koní. Na elektriku až 50 km dojazd. Bohové. Citroën Advanced Comfort. Špeciálne tlmiče s hydraulickými dorazmi, pohodlie. Toto je pre mňa veľká výhra, keď pravidla veľa, keď rovnaké výške. Ako keby si sedel vo fotelke, ak živorné. Čo sa týka toho batožinového priestoru, 600 litrov. Otvor nohou, pozri sa. Páčka, s tým by si mal posúvať samostatne to dopredu. Priemerka 1,6. To ma dostalo. Výborné, pretože to chceme byť ekologicky. Ako náhle to auto nejde takou rýchlosťou, ako ideš ty, že úplne oranžovým ti začne blikať, za teba rozmýšľať, čo je super. Kúpil by si také auto? Zišiel by som do neho. Aj ľuďom ukázali novú cestu, dostupnú pre každého. Citroën.